V tomto videu vám ukážem návod na takéto hačkované salonky. Začneme magickým kruhom. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a 6 polodlhých stĺpikov do kruhu. Keď máme 6 polodlhých stĺpikov hotových, zatiahneme kruh a spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a 2 polodlhé stĺpiky do každého očka. Začíname hneď týmto prvým očkom. A pokračujeme do každého očka 2 polodlhými stĺpikmi. Čiže na konci budeme mať 12 polodlhých stĺpikov. Sme na konci radu, máme uhačkovaných 12 polodlhých stĺpikov a teraz spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. A celé si to zatiahneme, aby sa nám vlastne ten rad uzavrel do kruhu. Znovu si uhačkujeme jedno reťazkové oko a do prvého očka uhačkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Potom uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do nasledujúceho očka. A takto budeme pokračovať až na koniec radu. 2 polodlhé stĺpiky do ďalšieho očka a jeden polodlhý stĺpik do nasledujúceho očka. Čiže striedame 2 polodlhé stĺpiky s jedným polodlhým stĺpikom. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Prišli sme na koniec radu. Máme uhačkovaných 18 polodlhých stĺpikov a spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. V ďalšom rade už nebudeme pridávať očká, budeme hačkovať iba jeden polodlhý stĺpik dookola. A celkovo si takto uhačkujeme teraz 4 rady. Na začiatku si vždy uhačkujeme jedno reťazkové oko, potom jeden polodlhý stĺpik do prvého očka a hačkujeme jeden polodlhý stĺpik do každého očka až na koniec radu. Prišli sme na koniec radu, máme uhačkovaných 18 polodlhých stĺpikov a na konci spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. A takýmto istým spôsobom si uhačkujeme ešte nasledujúce 3 rady. Takže jedno reťazkové oko a jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek dookola. Stretneme sa, keď budete mať tie 3 rady hotové. Keď máme tie 3 rady hotové, salónka nám vyzerá zatiaľ takto.
A teraz začneme s uberaním očiek, aby sa nám tento koniec uzavrel takýmto istým spôsobom ako tento. Takže tento začiatočný koniec, pokiaľ ste si neodstrihli, môžete ho dať dovnútra. Uhačkujeme si jedno retiazkové oko a prvé dve očka zhačkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Takže nahodíme si vlnu na háčik a vpichneme do prvého očka. Znovu nahodíme a vpichneme do druhého očka. Nahodíme a prejdeme cez všetkých 5 očiek na háčiku. Teraz uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do ďalšieho očka. A tento postup budeme opakovať na koniec radu. Zhačkujeme dve očka do jedného polodlhého stĺpiku. A potom uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do nasledujúceho očka. Pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Teraz si vnútro vyplníme Netreba dávať veľa materiálu, aby tie salonky neboli zbytočne ťažké. Takže stačí len toľko, aby držali ten tvar. A čaká nás posledný rad. Jedno retiazkové oko. A zhačkujeme prvé dve očka do jedného polodlhého stĺpiku. Takýmto spôsobom vlastne budeme zhačkovávať teraz každé dve očká až na koniec radu. Pokračujte a stretneme sa na konci. Zhačkovávame stále dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. Na konci radu, pokiaľ treba, môžeme si ešte doplniť trošku materiálu. A môžeme spojiť do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Takže, salonku máme hotovú a teraz si budeme hačkovať tie volániky na stranách. Takže na tejto strane môžeme pokračovať. Uhačkujeme si jedno retiazkové oko a jeden krátky stĺpik do prvého očka. Teraz uhačkujeme dve retiazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Takýmto spôsobom pokračujeme na koniec radu. Dve retiazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Dve retiazkové oka a jeden krátky stĺpik. Posledný krátky stĺpik, potom si uhačkujeme ešte dve retiazkové oka a spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom.
Takže vzniklo nám tu 6 takýchto maličkých vlnoviek, do ktorých budeme teraz v nasledujúcom rade pracovať. Uhačkujeme si teraz jedno pevné oko do tejto prvej vlnovky, popod dve reťazkové oká. A z tohto miesta budeme začínať. Jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik do toho istého miesta. Teraz si uhačkujeme 3 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúceho miesta popod 2 reťazkové oka, čiže popod túto vlnovku. Znovu 3 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúcej vlnovky. Čiže tu vidíte, že v tomto rade sú už tie vlnovky väčšie. Pokračujte takto na koniec radu, 3 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúcej vlnovky. Na konci radu uhačkujeme posledný krát 3 reťazkové oka a spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. To je toto očko pred 3 reťazkovými okami. Teraz budeme znovu začínať z tejto vlnovky, takže sa do nej musíme najprv dostať jedným pevným okom. A môžeme začať jedno reťazkové oko, jeden krátky stĺpik do toho istého miesta a postup bude rovnaký ako v predošlom rade. 3 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúcej medzery. Takže pokračujte takto až na koniec radu. 3 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúcej medzery. Na konci radu sme posledný krát uhačkovali 3 reťazkové oka a teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Znovu si uhačkujeme jedno pevné oko do tejto prvej medzery. Teraz jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik do toho istého miesta. A v tomto rade už budeme hačkovať 4 reťazkové oka, aby sa nám tie vlnovky vlastne zväčšovali. Takže 4 reťazkové oka a potom jeden krátky stĺpik do nasledujúcej medzery. Takto pokračujeme až na koniec radu. 4 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúcej vlnovky. Pokračujte a stretneme sa na konci. Na konci máme uhačkované znovu posledný krát 4 reťazkové oka a spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Teraz, keďže už táto vlnovka je taká veľká a chceme sa dostať vlastne do stredu, tak si uhačkujeme jedno reťazkové oko a teraz jedno pevné oko do vlnovky, aby sme sa vlastne dostali približne do stredu tej vlnovky. Teraz znovu jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik. A v tomto rade budeme znovu hačkovať 4 reťazkové oka. A jeden krátky stĺpik do nasledujúcej medzery. Pokračujte takto až na koniec radu. 4 reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúcej medzery.
Máme uhačkované posledné 4 reťazkové oka a môžeme spojiť do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Takže takto to vyzerá. A posledný rad budeme hačkovať ešte krátke stĺpiky, aby sa nám ten okraj trochu spevnil. Teraz si uhačkujeme 4 krátke stĺpiky do tejto medzery. A jedno pevné oko do tohto krátkeho stĺpiku. Takto budeme pokračovať až na koniec radu. 4 krátke stĺpiky do tejto medzery popod 4 reťazkové oka. A jedno pevné oko do krátkeho stĺpiku. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Na konci radu si uhačkujeme jedno pevné oko do tohto pevného oka, ktorým sme končili v predošlom rade. Môžeme si odstrihnúť vlnu a ukončiť. Koniec vlny si vtiahneme dovnútra a schováme ho do týchto vnútorných očiek. Takže jednu stranu už máme hotovú. A teraz to isté budeme robiť aj na druhej strane. Takže vám ukážem, ako začneme. A potom už ten postup bude vlastne ten istý. Takže vám to napíšem a budete postupovať podľa písaného postupu. Dôležitý je vlastne ten začiatok, aby ste vedeli, ako si nahodiť tie očka na tejto strane. Čiže nájdeme si prvý rad, začiatok, kde sme začínali. Takže tu vidíme ten prvý rad, ten začiatok, toto je jeho stred. A teraz budeme vpichovať háčik vlastne pomedzi tieto jednotlivé stĺpiky do týchto miest. Je jedno, v ktorom z tých očiek začnete, ale podstatné je, aby ste vlastne vpichli háčik do tohto radu a vytiahli ho cez tento stred magického kruhu. A takto si nahodíme prvýkrát vlnu na prvé očko. Takže ten koniec vlny si necháme zatiaľ tu. Musíme si ho pridržať, aby sme mohli teraz uhačkovať jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik cez to isté miesto. Vychádzame do stredu magického kruhu a takýmto spôsobom si uhačkujeme jeden krátky stĺpik. A teraz vlastne budeme hačkovať ten istý prvý rad, ako sme hačkovali na tejto strane. Čiže krátky stĺpik už máme uhačkovaný a teraz dve reťazkové oka a uhačkujeme si krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Čiže stále si kontrolujte, aby ste boli v tom prvom rade a aby ste vlastne vpichovali do toho prvého radu, do ďalšieho očka a vychádzame stále cez ten istý stred magického kruhu. A uhačkujeme krátky stĺpik. Čiže tu sa nám už vytvorila tá prvá vlnovka, presne takisto ako tu v tom prvom rade. Znovu dve reťazkové oka a jeden krátky stĺpik do nasledujúceho očka. A
vychádzame cez stred magického kruhu. Dve retiaskové oka a jeden krátky stĺpik do ďalšieho očka. Dve retiaskové oka. A mali by sme mať takto vlastne 6 vlnoviek z tých dvoch retiaskových očiek a 6 krátkych stĺpikov v tomto prvom rade. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dve retiaskové oka. Šiestý krátky stĺpik. A posledné dve retiaskové oka. A spájame do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Takže prvý rad máme uhačkovaný, to bolo na tom najťažšie asi. A teraz už budeme pokračovať podľa písaného postupu, pretože ten postup bude rovnaký ako na tejto strane. A salonku máme hotovú. Rovnakým spôsobom si uhačkujeme aj druhú salonku, a na konci ich môžeme ešte zviazať retiaskou, ktorú si uhačkujeme jednoducho z retiaskových očiek. Pokiaľ chcete, môžete si salonky aj jemne naškrobiť.